To, že najlepšou prevenciou v protidrogovej výchove mládeže sú voľnočasové aktivity, je všeobecne známe. Práve na tomto poznatku postavilo svoju filozofiu aj občianske združenie Zober loptu, nie drogu. Poprvýkrát sa do tohto projektu zapojila tento rok aj Žarnovica. V súčasnosti prebieha 8. ročník projektu Zober loptu, nie drogy, ktorý vlastne v tomto čase už je celoslovenský. Sme veľmi radi, že môžeme aj tu v Žarnovici prísť s našou myšlienkou, s filozofiou projektu podpory športovania detí a vďaka spolupráci s veľmi agilným centrom voľného času tu v Žarnovici sa nám podarilo vlastne takto pilotne pomôcť teda školám, deťom materiálne hlavne im dať vniesť myšlienku boja proti drogám na tejto úrovni. Centrum voľného času v Žarnovici zorganizovalo spolu s týmto občianskym združením dvojdňovú športovú akciu pre deti zo základných škôl. V stredu to bola vybijaná pre dievčatá. Zúčastnilo sa jej 7 škôl zo Žarnovice a okolia. Zaujímalo nás, či vedia dievčatá vôbec, čo je hlavnou myšlienkou celého podujatia a čo znamená nápis na ich tričkách. Že mám zabrať tú loptu a drogy, čo znamená. Že radšej by sme športovali a tako cvičili, než aby sme radšej drogovali alebo boli takí zlí voči iným. Tak to heslo Zober loptu, nie drogy má vlastne predstavovať to, že máme viacej športovať a nie sedieť doma. Možno niektorí so mnou nebudú súhlasiť, ale šport vie dať deťom aj také vlastnosti, ako ich to naučí si rozdeliť čas, zodpovednosť. Fair play a také veci, ako sa naučia vychádzať aj s deťmi a hlavne, že ten čas zmysluplne využijú a nebudú napríklad niekde sedieť doma alebo sa plakať vonku. Najlepšie sa vo vybijanej strede darilo družstvu zo základnej školy Jana Zemana z Novej Bane. Druhú priečku obsadila naša základná škola na ulici Fraňa Kráľa a ako tretie skončili dievčatá zo základnej školy z Hodruše Hamrov. Vo štvrtok hrali zase chlapci v telocvični strednej odbornej školy futsal. Prihlásilo sa ich až 10 škôl a aj keď sa hralo len po 10 minút, kým sa dopracovali k finálovým zápasom, ubehlo 6 hodín. Na treťom mieste nakoniec skončila základná škola Svätej Alžbety z Novej Bane. Striebro si odnieslo družstvo z gymnázia z Novej Bane a zlato zostalo doma. Vybojovali si ho chlapci zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. No my sme prvý zápas sme síce prehrali, ale potom sa nám podarilo vyhrať ďalšie 3 a vo finále sme ako keby stali z mŕtvych a vyhrali sme. Keďže sa jednalo o prvý ročník takejto akcie v Žarnovici, zaujímalo nás, či sa Centrum voľného času prihlási aj budúci rok do aktivít Zober loptu, nie drogy. Samozrejme, akože sme nadviazali určitú družbu, určitú tradíciu a určite budeme v nej pokračovať aj naďalej.